Marcel prišiel o strechu nad hlavou a dlhé roky býval s rodinou v podnájmoch. Teraz našiel útočisko v Bernátovciach v kontajnerovom dome. Je to starostlivý otec a v rámci svojich síl pomáha pri stavbe príbytkov pre rodiny s podobným príbehom. Dve osoby dospelé a dve deti. Ja robím tak brigadnícky, žena robí hýžnu v hoteli. Syn prváčik a druhý syn do školky teraz chodil už. Tak sme brali tie rodinné prídavky, aké som zarobil na brigáde. Zarobil som väčšinou tých 300-400 eur. Trebalo platiť ten nájom 350 eur. Takže tak sme to všetak urepili, jak sa povie. Fúd spodnajmu do podnajmu. Človek, kde dajete? Na lavičke s nimi neostanem. Jak povedať? Nešlo o nás dvoch. Aj o nich. O deti išlo. Pozeral som chlapcov. Ja som bol 2 roky na ulici. Viem, čo to je. Viem, čo je ulica. Viem, čo je zimne na ulici. A nechcel som dopustiť to, aby to sa stalo im. To sú môj život. Všetko, čo mám. Nedá by som ich nikdy. Rodina mení človeka. Ja som narodil prvý syn, druhý syn, oni ma veľa zmenili. Zodpovedný byť a tak ďalej. A tu je dobré. Pán farár je dobrý. Klobúk dole pred ním, čo robí pre ľudí. Veľká úcta. A pani sociálna je dobrá osoba. Snaží sa veľa, veľa vecí vybaví, veľa vecí vie pozháňať. Takže sú aj dobrí ľudia na svete. Deti našli veľa kamarátov. Hlavne, že majú kde spať. Majú čo jesť, sú čistom. Iný pocit v živote. Že také, je to lepšie už. Je to lepšie, jak to bolo. Chcel by som sa posunúť a niečo mať deťom voľačov. Aby nezačínali tak, jak som začal ja. Toto by som nechcel. Ale ešte myslím, že mám veľa rokov pred sebou, takže možno sa niečo podarí. A to by bolo super. Niečo im dať. Lebo začínať od nuly, to je ťažké. A veľmi ťažké. Keď človek nemá nič. Nečakajte do Vianoc. Rodiny v núdzi potrebujú vašu pomoc teraz. Ďakujeme.